30. novembrový podvečer patrili priestory zámockej vinárne Holíckeho zámku, predovšetkým poézii. Pod názvom Adventné čítanie sa tu konalo záverečné podujatie Mestskej knižnice v rámci projektu Knižnica pre všetkých, podporeného Fondom na podporu umenia. Po melódiách v podaní Petra Kovárika a Kamila Veselského moderátorka večera Silvia Lukovičová uviedla prvý blok programu. Zazneli v ňom básne členov Holíckeho klubu autorov a priateľov literatúry Antona Hubku, Dominiky Elizabet Hladíkovej, Jána Raka, Ivana Eduarda Hnáta a Miriam Hubkovej, ktoré predniesla Romana Fondrková. Vlastnou recitáciou predstavil niekoľko svojich básní ďalší z členov kaplu Vladimír Petrovič a verše Vianočnej pošty Daniela Heviera predniesla Danka Hnátová. Tak ako roky predtým, uchmatnúť každý niečo chce, niečo, čo práve letí. Kriklavé, pestré reklamy s výkladom kričia všade a štucháme sa lakťami pri predbiehaní v rade. Poéziu vystriedala čítaná próza, doplnená videoprojekciou. Úsmevnými príbehmi zaspomínal v rodnej záhoráčtine aj na obdobie svojho detstva náš spolurodák Štefan Vidlár. I nasledujúci blok patril osobnosti nášho literárneho života, ktorá má pôvodné korene v Holíči. Renáta Matúšková sa po rokoch vrátila do mesta svojej mladosti a predstavila svoju tvorbu i doteraz vydané knižné tituly. Tým, že v podstate som učiteľka, takže som podpísaná pod niektorými učebnicami a potom som sa venovala poviedkovej tvorbe pre deti a mládež. No a samozrejme takou by som povedala mojou pýchou sú tieto moje tri knihy, ktoré prvá vyšla v roku 2015, kde teda vo všetkých troch sa venujem povestiam. V tej prvej sú to povesti o hradoch a zámkoch Slovenska, druhá sú zbojníci slovenskí a tretia opäť som sa vrátila k mojej téme, ktorú teda mám nadovšetko rada, a to sú hrady a zámky. V poradí tretí knižný titul Tajúplné povesti o slovenských hradoch a zámkoch a bližšie priblížil aj herec Jozef Šimonovič prečítaním príbehu viažúceho sa k dávnejšej histórii Holíča. Svoje najnovšie dielo autorka spolu s trojicou ďalších účastníkov podujatia slávnostne uviedla na cestu k čitateľom posypaním kamienkami. Vyšla a teda bola uvedená aj do života už na bibliotéke v Bratislave, ale tým, že spomínam v tejto knihe aj Holícky zámok, tak som si považovala, a keďže som už od júla Holíčanka, považovala, aby táto kniha bola pokrstená aj tu na Holíckom zámku. Je v tejto knihe 21 povestí o slovenských hradoch a zámkoch. Vždy, teda celými mojimi knihami prechádza práve to číslo 21, čiže a tie povesti sú rozdelené, 7 je zo západného Slovenska, 7 zo stredu a 7 z východu. Všetky fotografie, ktoré sú v knihe, tak sú fotené väčšinou dronom a ilustroval knihu známy slovenský ilustrátor niekoľkokrát ocenený pán Juraj Martiška. Pod večerom plným poézie i prózy, ozvláštneným živými vianočnými melódiami, sa organizátori snažili prispieť k navodeniu sviatočnej nálady. O tom, že sa im to podarilo, svedčia aj pozitívne reakcie návštevníkov, ktorí po skončení podujatia s nádychom začínajúceho sa adventu odchádzali obohatení o príjemné zážitky.